Akadémia virtuálneho Slovenska uvádza, ako nešíriť falošné správy. V tomto videu ťa naučíme všetko o tom, ako vytvárať a šíriť falošné správy. Nie, presne naopak. Povieme ti, ako vznikajú a na čo si dávať pozor, aby si im neuveril alebo ich neúmyselne nešíril. Čo sú falošné správy a prečo vznikajú? Falošné správy, tzv. Fake news, sú informácie, fotografie alebo videá, ktoré sú vymyslené alebo upravené z reálnych podkladov a nezakladajú sa na pravde. Vznikajú na pomýlenie, odvedenie pozornosti, oklamanie a manipulovanie. Používajú sa napríklad ako obchodné praktiky, aby oklamali kupujúceho alebo na zmetenie skupiny ľudí, ba dokonca celej spoločnosti a zmanipulovanie názorov. Či už v prospech jednotlivcov alebo napríklad politických strán. Ako vyzerajú dobré fake news? Znejú reálne, šokujú, šíria sa ako požiar. V správach je často použitá známa osobnosť. Ako tému si spravidla vyberú niečo citlivé. Zvyknú informovať o praktikách, ktoré používajú iba elity a teraz už môžu všetci. Odhaľujú nadprirodzené udalosti, konšpirácie, najmä tých mocných a informujú o teroristických činoch. Zvyknú mať zlú gramatiku. Odkazujú na stránky, ktoré vznikli včera, respektíve nedávno. Nemajú skutočný zdroj alebo autora. Väčšinou sa nedopátraš, kto správu zverejnil ako prvý alebo kde je zdroj na použité fakty. Znejú až príliš dôveryhodne v štýle veď si to dávno vedel. Falošné správy nemusia mať všetky menované charakteristiky, ale spravidlá majú základné prvky, o ktorých sme práve hovorili. Určite ste sa s nimi stretli. Ako sa pred falošnými správami chrániť? Rozoberme si to na drobné. Správy, ktoré majú pred chvíľou spomenuté príznaky, si musíš overiť skôr, ako im uveríš, alebo ich budeš ďalej šíriť. Kto ešte tvrdí niečo podobné? Publikovali ich aj známe konšpiračné miesta? Ich zoznam nájdeš napríklad na www.konspiratori.sk alebo na Facebooku Polície Slovenskej republiky venovanej hoaxom s názvom Hoaxy a podvody Polícia Slovenskej republiky. Fotky. Sú použité fotky podvrhnuté, zmanipulované alebo sú pravé? Ich pravosť a zdroj si vieš overiť napríklad na images.google.com alebo na tinai.com. Komentáre. Prečítaj si komentáre pod správou. Uverili jej viacerí, alebo ju už odhalili ako falošnú? Podporuje ju nejaký hejter? Autor. Vieš si overiť, kto správu publikoval? Odkiaľ ju máš? Veríš mu, alebo je to niekto neznámy? Môže mať z toho prospech? Alebo je to len provokatér, čo sa len zabáva? Manipulácia. Používajú informácie zo správy aj iní, napríklad politické strany? Prečo? Čo z toho majú? Nemajú namiesto toho zlepšovať fungovanie štátu? Neblížia sa náhodou voľby alebo nebola odhalená nejaká štátna kauza? Zdravý rozum. Ten pomáha najčastejšie a mali by sme mu veriť najviac. Skratky v živote, podnikaní či vedomostiach vedú k vytúženému cieľu veľmi zriedka. A čo na to odborník z IPčka? Nikdy nebolo jednoduchšie dostať sa k informáciám ako dnes. No skús sa zamyslieť nad tým, či to, čo čítaš, je aj naozaj pravda. Túto sériu pripravujeme spolu s IPčkom, internetovou poradňou pre mladých ľudí. Ak chceš vedieť viac, navštív ich web www.ipcko.sk alebo si pozri kampaň a influencerov na www.stalosato.sk. Podrobnejšie informácie nájdeš aj na našom portáli virtuálno.sk alebo počúvaj podcast Digitálni rodičia.sk, ktorý sme taktiež podporili. Profesionáli z online sveta a reklamy v ňom diskutujú úsmevne aj vážne na témy, ktorým čelia všetci rodičia dnešného sveta. Ak sme ťa dostatočne navnadili, namotali, tak nás sleduj ďalej a viac ti povie naša Akadémia virtuálneho Slovenska. Stačí nás sledovať.